Ideme tu. Vyzerá to strašne, no ideme preč. Ideme. Pevnosť Bojard. Zuzka má kľúč. Ideme do ďalšieho levelu. Takže vítam vás v našej vile, ktorá vyzerá takto. Má obrovský pozemok a vyšla nás asi toľko ako jedna tá hotelová izba. Hej, jedna. A proste v tej hotelovej izbe sa nedalo pohnúť, boli tam malé postele, bolo to všetko strašne stiesnené, bolo to 4-hviezdičkové, akože nehovorím, že 4-hviezdičkové hotely sú zlé, bývajú aj výborné, bolo tam extrémne veľa ľudí pri bazéne, proste ľudia tam majú všade porozkladané uteráky, tašky a proste si pripadali ako v 90. rokoch v Chorvátsku na pláži. No. Len teda nesedela úplne tá cena, takže sme sa rozhodli, že teda to zmeníme. Našli sme tento dom a sme zatiaľ maximálne spokojní. Môžem vás zobrať aj dnu. Teraz je tu trochu tma, ale tu je napríklad obývačka, veľká, s obrovským gaučom. Tuto sa nachádza prvá spálňa, druhá spálňa. Dôležité povedať, že obe tieto spodné spálne sú bezbariérové. Dokonca majú toalety vybavené pre vozičkarov, čo si myslím, že je super. Tu za mňou je už kuchyňa. Myslím si, že dosť veľká. Na poschodí sme si to rozdelili, že jednu stranu máme ako keby my, čiže naše deti a my. A druhú stranu majú naši kamoši, ich deti a oni. A v izbách to vyzerá takto. Prišli sme na to, že proste nepotrebujú naše deti nejaké animačné programy a nepotrebujeme úplne bývať na pláži, keď máme 2 auta. A vlastne tak či tak na tej pláži by sme v tom hoteli nezostali, pretože by sme každý deň chodili niekam inám, pretože tam bolo naozaj strašne veľa ľudí, ale že fakt, že fest, hlava na hlave. Tak sme sa rozhodli, že sa presťahujeme proste do vily, v strede ničoho, ukážem vám zábery, v strede ničoho, ale proste priestranná, krásna, deti sa od rána spolu hrajú, blbnú v bazéne, my máme dostatok miesta v izbách, takže tak. A to čo, nemáme iné poháre, či čo? Na prosecco. Tento není na prosecco, však to je pre psa na vodu. My sa práve chystáme na výlet. Kam? To ešte... Formentor, ale nevieme, jak to tam bude vyzerať, tak veríme, že dobre. Jak na Malorke. Jak na Malorke, takže veľa ľudí, hej. Ocitli sme sa na tomto mieste, pretože cesta na Formentor je zavretá ešte na 2 hodiny. Takže sme sa rozhodli, že tu počkáme, že si tu dáme nejaký obed a potom budeme pokračovať. Môžete nám povedať, kde je piesok? Hanka, toto je pláž kamenistá, ale za to veľmi čistá.